mládenec, prišiel si zvať krstného otca, tak si ho znovu. Keryho si vybral? No Antuša som si vybral. No. Krstný otec, tak ťa budem uznávať. Ako keby si mi bol krstný otec na krste, ale mi budeš medzi mládenci. Príjmam, dobre. Tak, chlapci, vypite si. Na zdravia. Na zdravia, krstný otec. Orhelik. To Goga. Dobro. No tak, Páro, ty choď teraz stavo. No a my dobre, si tu dobre. ideme riešiť i svoje. Tak, čo máme? No, ja by som mal tuto na Štefana. Na panenku Máriu, na presad do kostole, na moje mesto si sadol. Ale ja... ver, aj mňa, na To ste zle videli, ja nie, ozaj. Ej, To je chlapi, ale horšie to sa. Horšie? Tu tento Antuš išiel od mojej frajerky. Ale ja som nebol. Bol sneh na vlastný oči som videl. Prisámbačku, ja som to nebol. Antuš! Ty. A nehambíš. A ešte starší, keď povie, tak je pravda. Tak, Ja som to chlapci, nebol. stakana! Jaj, pane! Neby ti bolo raz na pamäti, že? Tak, hádam už má aj dom. Packu! Dievčence, no ja vášho Anciáša, počkajte, veď vy od nás No veď ja vás popreťahujem. Čo? Popreťahujem ich. Pári sa mi po krpte, ty No. ešte taký sopliak vyprávaš. No povedz. No. Počkajte, na večer na tým dáme. Veľmi dáme.